Grizzly číslo koľko? 11? A toto je Grand Teton, teda hneď vedľa. Takzvaný Teton Wilderness, čo je súčasťou Bridger-Teton National Forest. Dúfam, že tento chlapík sa nechystá ku mne. Koľko je odo mňa? 100 metrov? Možno čosi viac. Tie lúky sú tu neuveriteľne krásne rozkvitnuté, ten život tu bujne na tých pár mesiacov, čo na to má čas.